Zdravím, pri mikrofóne Frankenstein a vítam vás v ďalšej časti Dead Space 3. Tentokrát s pánom inžinierom Isaacom Clarkom ideme zostavovať vláčiky. Nie len tak obyčajné vlákyčiky, ale mega veľké vláčiky, ktoré nás najskoro môžu rozšrotovať. Čo pre Isaaca nie je problém, pretože on si už na rozšrotovanie s čímkoľvek docela zvykol. Troška nejaká logická hádanka asi. Logická hádanka. No uvidíme, ako to dopadne s touto logickou hádankou. Tak dúfam, že to... Veľmi dobre. Vyzerá to tak, že zatiaľ nám to ide. Keď takto vyzerá vesmírne inžinierstvo, tak myslím, že budem borec vo vesmírnom inžinierstve. Myslím, že keby som bol z budúcnosti, tak zarábam veľké prachy ako vesmírny inžinier. Pretože som jednoznačne veľký odborník na toto. To vidíte, ako mi to ide. Hej, neodchádzaj bez mňa, ty prostý... Hej, stoj! Ruci! Naša sa spomaluje. No to je super. Ďakujem za... Ja si... Čo to je? A krucinál, myslím, že tu máme prepadovú jednotku. Páni, držte sa. Do hlavy. Títo sa likvidujú teda o mnoho ľahšie než nekromorty, pretože headshoty tu fungujú úplne perfektne. S takým plazmakaterom do hlavy to stojí za to. Ale čo už, takíto blbci z unitologistov si nič iné ani nezaslúžia, takže je tu úplne 10. Dobre, takže vlak sa asi rozbehne teraz. Ďakujem. Jasne. Last I saw her was a keyhole station. She said she was onto something big, shocked out to some secret coordinates, and then we lost contact. I know your ex-girlfriend very well. She's still alive and mad as hell. We haven't found her yet. To dúfam, že je nažive, inak ťa môžem viešte. Ide mi len oily, o nič viac. Ty vole, čo to je? Slúži vám dobre, páni. A to títo sú moji? Vyzerá to tak. No, takže tá, čo ma mi práve zachránila prdel, díky. Myslíte z mojej cesty. Čaká ma odvoz, páni. Musím stihnúť vlak. Vypadnite. Sorry, ale rýchlejšie sa to už vážne nedá. Á, pohni, Isaac. Uteče ti loď. Uteče ti vlak. Uteče ti vzducholoď. Oj! Hej, čo robíš? Myslíš, že máš brokovnicu asi šéf, alebo čo? Isaac, nebuď taký pomalý. Skáč! Ty vole, toto keď prežijem, tak to bude zázrak. Isaac prežil už horšie. Hej. Môžeš prestať blbnúť a podať mi už ruku? Sláčaj ječko. Poď! Super. Sa mi len zdalo, alebo zrovna skočili nejakým časopriestorovým alebo priestorovým skokom, pretože Isaac bol zrovna na plošinke len asi centimetr od toho, aby sa zdrbal dole. Čo nie je veľmi bezpečné ani logické. A vyzerá to tak, že žijeme, takže to je jedno. Who's that? A boy. Cute kid. You leave him behind? He's dead. Danik killed him. And his mother. Danik, ja ti tak nakopem prdel. Don't be. We're not friends. Thanks for the rescue back there. Try harder next time. Carver, Isaac weekend. Yeah. Good, we're almost there. Get your asses to the bridge. You heard the man. Myslím, že tohoto typka Carvera prestávam mať rád. Myslel som, že to bude nejaký cool typek, ale začína ma pekne srať. Nevadí, čo už. Hej, gitara, banjo, môžem si zahrať? Carver, chytaj gitaru. Hej, Carver, do tváre. Pohode, Carver, nič sa ti nestalo? Dúfam, že som ti nezlomil nos alebo niečo také. Hej, Carver, vidím, že tu máš nejaké batohy.
Carver, čo povieš? Medzi nohy? Vyzerá to tak, že Carver má gule zo železa. Recorded message playback. Hey, look, I'm on patrol. Make this quick, all right? It's his birthday. Shit. Is that Dad? Thanks for the present, Dad. When are you coming home? Asi nikdy. Okay. I love you, Dad. Who wants to play soldiers? You gave him a soldier. John, he idolizes you. Well, you better get that idea out of his head. You got that? I gotta go. Love you. Vyzerá to dobre, no. Carver si vynikajúci otec. A tak nebudeme cynicky, nebudeme hajzlíci, nebudeme si ho viac ďalej podávať a hádzať mu po rôzne veci do guly a do tváre. Predsa len sme dospeli, že? Nebudeme mu hádzať nič do tváre! Carver, neznášam ťa. OK, dobre. Tak asi pokračujeme týmto smerom. Nejak docela pekná loď. Dúfam, že nebude v blízkej budúcnosti plná nekromorfov. Alright, everyone, listen up. 13 days ago, Agent Ellie Langford and her team attempted a blind shot to an uncharted planet. She believes it holds the secret of stopping this marker epidemic, but we've been unable to make contact. Our number one priority is finding and securing Agent Langford and her team. No, druhé základné pravidlo Dead Spaceu znie, keď vám lokátor ukazuje jedným smerom a existuje ešte aj nejaká iná cesta, tak zoberte najprv tú inú cestu, pravda, že? Pretože nikdy neviete, kedy sa za vami zavrú nejaké dvere, ktoré sa už nebudú dať otvoriť. Tak krúci, toto je docela dlhé. Čo tu máme? Vidíte náboje, loot. A objaven artefakt s opravicistnutím. Důstojník denní, kapitán Robert Norton, to je ten hajzlík, čo chodí s Carverom? Jo. Clark na své nalezení nejak neuznatňuje a nemôže žiť, že by mu to vyčítal. Ja na úteku před vládou od chvíle, co se se všemi informacemi o markeru v hlavě uprchl ze stanice Titan. Nebýt Eliny pomoci, nevedeli bychom Teo hledat. Dnes ráno jsme nastavili kurz na lunární stanici Nové obzory. Vtivé v tom najít ho dřív než Daník. Raději bys za to měl stát. Ty malý sabrat? Neboj sa. Keď ma uvidíš v akcii, tak uvidíš, či za to stojím. Kámo. Keby mali jedného Isaaca Clarka na každej kolónii, tak by nekromorfy absolútne nemali šancu. Čo sa deje? Zerá to na akú scénu? Celá pekná loď, ty vole. Až budem veľký, tak si takú kúpim tiež. Alright, people, we're going in blind, so stay tight on that exit vector. Rosen, count it out. Exit beacon locked. De-shocking in Vyzerá to tak, že 5, 4, 3, 2, 1. a krúci. Vítajte. Moon. Mesiac. Left of one. Celá posraný mesiac. Rosen! A krúci. Hej, dúfam, že to nepodrbeme hneď na začiatku a nenarazíme niekam. To by nebolo zrovna super. Christ, this place is a junkyard. More like a graveyard. Any sign of Ellie's ship? I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry, they're sovereign colonies' warships. You serious? They'd be over 200 years old. Wait, I'm getting something. It's an SOS coming from that ship dead ahead. The CMS Roanoke. Super, tak tam pristaňte, čo kecáte? Yeah, let's hope so. Alright, Rosen, close to 500 clicks. Aye, sir. Those lights, they beacons? Hang on. No. Á, do prdele. Houston, máme problém. Dúfam, že to vymanévrujete, lebo neplánujem... Vyzerá to tak, že to nevymanévrujú. A vyzerá to tak, že plánujem niečo zase zachráňovať všetkých na tejto plnej lodi. To by nebolo ono, aby sme nezlikvidovali našu novú loď hneď zo začiatku, že? Isaac. To sú blbci. Čo robíš, Isaac? Grab some of that paneling and seal up that doorway. Says, when are you giving the orders? No prdele, nehubuj a počúvaj. Look, I'll explain as I go. Carver, where can I find an EVA suit? Down that way!
Odkedy dávam rozkazy ja, odkedy mám jediný rozum na tejto lodi. Vyzerá tak. A kruciná, ale ešte aj gravitácia v prdeli. Drž sa, Isaac. To by nebol Dead Space, aby Isaaca neopleskalo od všetky strany. Nebojte sa, je to Isaac Clarke, ten prežije úplne všetko. Isaac, utekaj. Celá zaujímavý úhol pohľadu. Poď, Isaac. Čo teraz? Nehovorte mi, že bude mať konečne oblek. Super! Nahod to na seba, Isaac. Máme nejakú prácu, ktorú musíme dokončiť. Zbožňujem obleky v Dead Space. Tak ruci. Isaac, zabudol si helmu. Tu je. Nasaď helmu a ideme na to. Ideme robiť vesmírneho majstra, makra. Všeličo. A je to tu. Najväčší šéf na svete. Vôbec neviem, čo sa deje, asi musíme niekam letieť. Čo sa robí? F. Asi stlačiť alebo niečo podobné. Aktivováno. Super, pravda, že to by nebolo ono, aby sme si s Isaacom nezalietali. A ty vole, mám taký pocit, že toto bude adrenalinová akcia. Kde som? Nevidím ani hovno. Na kruci míny. A kruci, poď Isaac. Čože? Aha, môžem likvidovať míny. Ako? Teď sa nedá strieľať. Aha! Musím mieriť a zároveň strieľať. Super. Likvidovať míny, poď, Isaac. Kruci, au. Nerad by som zostal rozpleštený o nejakú časť v lode. Kruci! To bolo tesné. Ne, Isaac, dávaj bacha. A kruci, toto nevyzerá dobre. Kade? Kade? Drž sa, Isaac! Parádna akcia. Nie je možné, Isaac to zase prežil. Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock? Yeah, you think there's air on board? Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so. Čistá pravda. Netreba to preháňať s takýmito letmi vesmírom, nerád by som, aby Isaac zostal niekde rozpleštený. Zobraziť úroveň kyslíku, když vstoupíte do vákua. To viem, to sú základy Dead Spaceu. Kyslík vám ukazuje nad prakticky pravým ramenom, takže dá si na to dávať bacha, aby vám Isaac nechcípol. Aha, čo som našiel? Mne sa predo mnou snaží schovať. Malý zasran. Poď sem. Čo to je? Artefakt. Objavený ďalší artefakt. Pro kapitána Beckna. Pokud to má byť... It looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get inside. Môžeme prestať prerušovať, snažím sa čítať. Pokud má byť tohle archeologická expedícia, prosím na každý náš pohyb dohlíži plne vyzbrojená bitevný loď. Nedelá nic iného, než že čas od času provokuje flotilu, když svítí na trupy ostatných lodí. Jde z toho mráz po zádech. A pokud se nepletu, je to válečná minonoska. Soudě podle množství uloženého prostoru musí být na palubě stovky tisíc vesmírných min. S tolika minami můžeme vyřídiť flotilu několikanásobně větší, než jsme my. Zaujímavé. Vyzerá to tak, že to nebola nejaká vedecká misia, len tak nejaká. Predsa len táto flotila vyzerá docela brutálne veľká. Yeah, that's because the sovereign colonies were sore losers. When they lost the secession war to EarthGov, they scuttled their entire fleet. I'm surprised any survived. What were they doing this far from home anyway? This is where Ellie went?
can bet it had something to do with the markers. Zaujímavé. Well, we got air. Som ja si myslím, že... Any sign of Ellie? No. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on. Ja si myslím, že s pomocou audiologov a textlogov postupne prídeme na to, ako čo sa tu vlastne stalo, pretože toto vyzerá dosť blbo, keď už celá flotila je v prdeli. Dobre. Jak to mám otvoriť? Aha, držať. Som začudoval, ako som otvoril to prvé. Dobre, takže stačí to podržať. Super. A máte všetku muníciu, typujem, že ju budem potrebovať. No, nevadí. Budem končiť túto časť Dead Spaceu, takže pokiaľ sa vám páčila, hitnite like button, prípadne pre ďalšie časti určite nezabudnite subscribenúť a uvidíme sa pri 4. epizóde. Majte sa.